Zavolal si ma majiteľ bytovky, ktorý má vlastne bytovku tu v Mutnom, má tu niekoľko bytov a má tu prasknuté sklo. Čiže to je dobre vidieť, ale vlastne tu je prasklina cez celé sklo. Je to trojsklo. A ja mám také skla, že mi vždy príde to nové sklo takto v prepravnom ráme. To znamená, že bude bezpečne prevozené, nič sa tam neodlúpi, žiaden kúsok pri prevoze. Pekne urobia k tomu taký prepravný rám. Je to síce 50 € drahšie, ale aj sa to dobre prenáša, aj sa to dobre montuje, aj vlastne to staré sklo môžem potom dať do tohto prepravného rámu a môžem to celé vyhodiť. Vyskúšame, či sa všetko dobre otvára. Dáme dole exteriérovú nálepku a môžeme poslať faktúru a ideme domov. Somebody help me get over it.